Takže dáme páni, vítám vás u tretieho dielu na hru Vanishing of Witten Carter. A zistil som kombináciu do tejto temnej, do tohto temného ukrytu. Tak uvidíme. Oh, chobotnica. Hej, hello. Sa tu všetko zaplavuje. OK. Přečíst. Text. Prokletí té z moře. Čo? Enošský nekromikon Dún dělní si konečně objevili, ale ne každý z nich chtěl provést jej rituál Ulag na jih tu z moře. Jeden těžář si uvědomil, že při rituálu by celý svět zapojil Ulag na jihina potopa a tak neměl jenom možnost pobodat ostatní lomky osčí čarovného Eltownu Gnajh. Odpovědi dělníka proklela a ten nyní bloudí dolem, odsouzen k tomu, aby bránil všem ostatním ve vyvolání té z moře a tím i zapálení celého světa na věky věku. Ha? Ethan, I told you to stay out. God damn it, look, it's dangerous in here. I'll read your story later. Okay? And please don't tell your mother I'm in here. All right? Okay. Now, you go. Get back home. OK, to je toto. No tak. Vážený pane Cartere, patentovaná a známkovaná kancelář Spojených států obdržala 27. 1973 váš dopis, ve kterém žádáte o další upřesnění toho, proč byl váš nedávno zeslaný patent 527F2D naši kanceláři zamítnutý. Jak už jsme objasnili, v předchozím dopise váš patent byl zamítnut kvůli porušování práv již existujícího patentu. Za posledních 16 měsíců máme záznam o více než 4 tuctech s vámi zaslaných patentů. Žádný z nich nebyl úspěšný a všechny provázely dohady z vaší strany. Pane Cartere, týmto považujeme tuto záležitost stejně jako všechny budoucí záležitosti za administrativně uzavřené. Se srdečným pozdravem. Čo? Ďalej není napísané. Dale, vyházej ten svůj bordel z našeho sklepa, odvez ho sakra na skládku. Je mi zle z toho, že se musím hrávat čas celý tvůj život plnej selání, když se snažím dostat k pratice. Fakt nekecám, buď to zmizí, nebo to spálím. OK. Tak teraz čo? OK, odídeme. Tu je niečo. Vriaca voda. Kámo, snad to vydržíš, ale nezomreš. Asi sa máme vyhýbať len týmto hlavným, čo? Prameňom. Tým najhorúcejším. Uvidíme. Snad sa ten prameň nezačne hýbať, hehehe. Jak to bývá zvykoch týchto hororoch. Tá hororoch, no toto není až taký horor, ale... Že vraj sa to ráta pod psychologický horor. Atmosféra zatiaľ pohodia. I could feel two kinds of darkness here in Red Creek Valley. The first you walked into, and with any luck, walked out of. But the other darkness was deeper, stickier, unknowable. And it wanted me to leave. Sme vonku. Kde to sme?
Vlakov domčeku. Pri vode. Nejde. Nejaký bočný vchod? Ne. Hol to nejde otvoriť. Dom je loknutý. Dáme nejaký ďalší. Jo, aha, my sme už dole. Chápem. Toto, čo sme videli ešte na začiatku, tie dve baráky. Skřínka na zdi. Místo pro sekíru. Schránka s požární sekírou. Dobre, takže potrebujeme sekíru niekde zohnať. Zemníš zvenčí. Bez nádej ve vzteku, nadmierná sila. Tu máme sekeru. Obed v úzkých. Probodnuté hrdlo. Žiadne ďalšie rány, žiadne známky násilí, žiadne otisky boty v krvi. Rozházané predmety. Niečo sebraného ve spiechu. Pero, tuška, nůžky, nůž na dopisy, pravidko. No, tu môžeme dať sekeru. A čo ďalej? Trošičku je to tu creepy, ako to by sa dalo povedať. To je prehrada. Otvor to. Nejde. Dobre. Tam sa už nevraciam. Toho zabuníte ľudia. Do tých dolov už v živote nestúpim. Dobre, sekíra. Tu nič není. No, ešte potrebujeme nájsť tú tušku. Popopo. Kde môže byť tuška? Alebo hoci čo proste z toho. Keby toho vidiem. Nič. Tu, že by niečo bolo. Ne. Tam nemôžem ísť ani. To je v ripu. Tu? Ne. Tu tiež nie. To. Čo to? Dobre. Ďalej sa tiež nedá ísť. To je tiež pekná sprostosť. Tuto tiež nemôžem ísť. A tu niečo je.
Tam sa dá nejak dostať. Jak to síce neviem, ale dá určite. Len tak by to tam asi nebolo. Nahoru, nahoru. Á, máme to. Yes. Dobre, vraciame sa. Toto by mali byť tie nožnici, nožnice. Čo by tam mali patriť. S tým mu asi prerezal to hrdielko. Ukáž. Že to je ono. Čo iné by to malo byť? Yes. Asi tento detektívny režim. Tie ďalšie sú kde? Aha. Ma už nepustí. Dobre, tak sa zase musím vraciať, ak chuj. Aspoň viem, že to tam není. Chvála Bohu. Že to není v tých posratých oných. Tých posratých doloch. Čo sa sám už bojím ísť. Tam je to dosť dobrá atmosféra. Dobre. Tak asi logicky prvo vyšli z dolov. Jedna. Aj tuto je nejaké poradie. Nie. Aj tuto hore. Dobre. Že asi prvo vyšli z dolov. Potom toto. Potom asi toto. Toto a toto. She had an accident. Travis, put down the axe. An accident. I didn't want her to get hurt. Oh, so sick. You know, since Ethan found that room. Where's Ethan, goddammit? Talk to me! Okay, okay. He wants to burn Vandegrift's room. Look, Travis, just... Just leave me alone! Oh god! Oh god! The sleeper chooses vessels. You know that? To enact his wishes? He chose Mom. He chose me. Son? I don't want to hurt you. You think scissors are gonna save you? Yes. Sleeper helped us. Mom's right. You're a coward.
and you'll be meeting Ethan again soon. Okay. Tyto lidi. Není jsou otvorené dvere už. Okay. Takže teraz môžeme ísť hore. A nič tu není. Nič. Okay. Ja trošku pokračovať ďalej. Čo už by mohlo byť v tom výťahu? Keďže to je jediná naša teraz šanca, čo máme robiť? OK. Teraz budeme asi pri tie baráky, ne? No, kde to sme? Pri hlavných barákoch. OK, tu nič není? Musíme sa pozrieť do druhého baráku. A snáď už niečo bude. Snáď.
OK, tak nič. Už jedine dole. Zase. Ale toto môžeme ukončiť. A pozriem sa, že čo máme robiť do ďalšieho dielu. A ďalší diel by bol asi pravdepodobne už úplne finálový, takže pokiaľ sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať určite like, pokiaľ sa vám kontent páči, nezabudnite dať odber. Zadať odber zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. Na zazdielanie nás pomôže, takže sa majte a adios amigos.